Zdravím všetkých vegánov a nevegánov, vítam vás pri pravidelných správach a poďme sa pozrieť na novinky z oblasti vegánstva z domova zo sveta. A začneme najnovším prieskumom z Nemecka. Zatiaľ, čo sa postupne jednotlivé štáty snažia zakazovať laboratórne mäso kvôli ochrane niekoľkých podnikateľov, ktorí žijú zo štátneho rozpočtu, tak týmito zákazmi idú proti vôli svojich občanov. Podľa tohoto prieskumu 65% Nemcov chce, aby bolo laboratórne mäso uvedené do predaja. A tento názor podporujú všetky skupiny ľudí v krajine a dokonca aj naprieč politickým spektrom. Je tu len jedna výnimka, kde podpora pre laboratórne mäso klesla pod 50%, a to je v prípade neonacistov a extrémistov, a teda voličov strany AfD. Taktiež 66% ľudí v krajine chce, aby laboratórne mäso produkovalo samotné Nemecko, čím by sa podporila ekonomika krajiny. Znova tento názor bol konzistentný, či u mladých alebo starších ľudí. Rovnako, taktiež 62% Nemcov v prieskume požaduje, aby vláda ukončila diskrimináciu rastlinného mlieka, ktoré má vyššiu DPH 19% oproti kravskému 7%. Tu by som ešte podotkol, že krávské má nielen nižšiu DPH, ale aj masívne dotácie oproti tomu rastlinnému. A nakoniec 58% Nemcov si myslí, že je príliš veľa mäsa a 49% požaduje viac rastlinných alternatív k rybám, vajciam a mliečnym výrobkom. Ľudia radi naskakujú na nové trendy. V minulosti všetci zbierali C-čka, prípadne nosili ľadvinky a momentálne je najnovší trend prerušovaný pôst. Dokonca aj niektorí výživoví poradcovia bez dôkazov o dopadoch na ľudské zdravie začali prerušovaný pôst ľuďom doporučovať. A keďže všeobecný názor je, že prerušovaný pôst má pozitívne dopady na zdravie, tak vedci sa to snažili dokázať najnovšou štúdiou. Výsledky štúdie však šokovali všetkých a hlavne jej autorov. Oni sa totiž snažili dokázať, že prerušovaný pôst má veľmi kladné zdravotné benefity. Hlavný autor štúdie povedal: očakávali sme, že dlhodobé prijatie 8-hodinového časového obmedzeného jedenia bude spojené s nižším rizikom kardiovaskulárnej smrti a dokonca smrti zo všetkých príčin. Opak je ale pravdou. Najprv si povedzme, čo je prerušovaný pôst. Je to dieta, kde nezáleží na tom, čo jete, ale jete len v určitom okne dňa, a teda povedzme medzi 10 ráno a 15 hodinou po obede, a potom 19 hodín nejete nič. Môže to vyzerať tak, že ste celý deň o hlade a potom do seba nahádžete naraz 3 kg jedla. Štúdia prebiehala na vzorke 20 000 Američanov a trvala 15 rokov. A ľudia v tomto štýle stravovania prerušovaného pôstu boli náchylnejší na úmrtie na srdcové choroby. A to nie o pár percent. Tí, ktorí dodržiavali 8-hodinový stravovací režim, čelili o 91% vyššiemu riziku, že podľahnú srdcovým chorobám, ako tí, ktorí si rozložili konzumáciu jedla na 12 až 16 hodín každý deň. A neplatí to len pri srdci. Ľudia, ktorí bojovali s rakovinou, dopadli taktiež veľmi zle na prerušovanom pôste oproti ľuďom s rakovinou, ktorí sa stravovali počas 16 hodín denne. Hlavný autor štúdie varuje ľudí pred prerušovaným pôstom a hlavne, ak už majú ľudia zdravotné problémy ako rakovinu alebo srdcovo-cievne choroby, tak prerušovaný pôst je to najhoršie, čo môžu spraviť. Zdôraznil, že sa zdá dôležitejšie zamerať sa na to, čo ľudia jedia, než na to, kedy jedia. A tu prichádza vegánska strava, pretože tá patrí k najzdravším na celej planéte a rozhodne je to najetickejšie a najekologickejšie stravovanie. Taktiež sa v štúdii ukázalo, že ľudia, ktorí jedli iba počas 8-hodinového okna a postili sa 16 hodín, mali menej svalovej hmoty ako tí, ktorí jedli počas dňa. Pokiaľ ste teda naskočili na tento nový trend, zvážte, či chcete pokračovať a sledujte ďalší vývoj a výskum v tejto oblasti. Do kín prichádza vegánsky film Roka. Film, ktorý má podľa jeho autora navždy zmeniť kresťanstvo. Dokument Crispiracy sa snaží odpovedať na otázku, ako by zabíjal Ježiš. Crispiracy mal premiéru v 600 kinách po celej Amerike 20. marca a práve dnes ide do kín znova. Dokument je natoľko kontroverzný, že Netflix, kde doteraz vyšli všetky vegánske dokumenty autora, chcel do neho spraviť podstatné zásahy a cenzurovať určité časti.
Aby ostalo posolstvo filmu zachované, autor teda vydáva film sám. Tento objavený príbeh rúca konvenčné predstavy o tom, čo znamená byť kresťanom. Po uvedení v kinách má film putovať do online priestoru a má byť dostupný pre každého na tejto planéte na báze dobrovoľných príspevkov. Kto chce, môže dokument podporiť, kto nechce, nemusí. Kedy a v akej presnej forme bude dokument dostupný, autor nepovedal. Má to ale byť v relatívne dohľadnej dobe. Napriek tomu, že psi a mačky sa na vegánskej strave dožívajú výrazne vyššieho veku, aj pri lepšom zdraví, tak ich majitelia im kvôli svojmu náboženstvu a viere v mäso nikdy vegánske krmivo nekúpia. Z toho dôvodu prichádzajú na trh laboratórne krmivá pre zvieratá. Najnovšie prichádza takéto krmivo do Veľkej Británie a krmivo z kuracieho laboratórneho mäsa pre mačky by malo byť schválené do 3 mesiacov. Cena za jednu plechovku by mala byť približne 1 libra. Keď som pozeral ceny krmiva zo zabitých zvierat, tak sa tiež pohybuje okolo 1 libry. Je to významný míľnik pre kultivované mäso na celom svete a ukazuje, že sme pripravení predávať tieto produkty. Povedal zakladateľ spoločnosti Meatly, ktorá prináša dané krmivo. Aby ste mali predstavu, tak vo Veľkej Británii domáce zvieratá predstavujú 22% celkovej spotreby mäsa v krajine. Len toto krmivo môže zachrániť milióny životov. Aj v Európskej únii je určitý postup v tomto smere. Česká spoločnosť Benemeat Technologies úspešne zaregistrovala kultivovanú mäsovú zložku pre krmivá pre psov a stala sa tak prvou firmou, ktorá získala povolenie vyrábať a predávať kultivované mäso na krmivo pre spoločenské zvieratá na trhu v Európskej únii. Na celom svete sa postupne otvárajú vegánske supermarkety. Najnovšie spoločnosť Rewe v Nemecku chce otvoriť vegánsky supermarket v Berlíne. Nová vegánska predajňa sa otvorí na jar tohoto roku. Rewe Group vlastní rakúsky reťazec supermarketov Billa, ktorý v posledných rokoch otvoril 2 plne vegánske predajne vo Viedni a Gráci a okrem toho vytvoril vegánske sekcie v 21 obchodoch po celej krajine. Úspech týchto konceptov mohol povzbudiť spoločnosť Rewe, aby prijala podobnú stratégiu v Nemecku, kde je odhadom 1,5 milióna vegánov. Rewe údajne teraz ponúka viac ako 1400 rastlinných produktov, vrátane mäsových a mliečnych alternatív, sladkostí, občerstvenia a ďalších. Dúfajme, že tak ako v Rakúsku, aj v Nemecku je to len začiatok a ďalšie supermarkety s výlučne vegánskym sortimentom budú nasledovať. A keď sme už pri vegánskych prevádzkach, tak vo Veľkej Británii sa práve otvára prvé čisto vegánske divadlo. Divadlo Garling, ktoré má kapacitu 300 osôb, sa nachádza blízko biofarmy. V súčasnosti na ňom prebiehajú potrebné rekonštrukcie a úpravy. Ktokoľvek, kto navštíví alebo si prenajme divadlo, nebude môcť v priestoroch divadla jesť ani piť živočíšne produkty. Podľa majiteľov bude divadlo podávať len jedlo a pitie z etického zdroja. O dôvodoch, ktoré viedli k tomu, že divadlo je vegánske, majiteľ, ktorý je vegán 22 rokov, povedal: musíme obmedziť krutosť a priemyselné poľnohospodárstvo. Divadlo bude prostredníctvom svojich inscenácií zbierať peniaze aj pre dobročinné organizácie, pre zvieratá. Svoje brány má divadlo otvoriť budúci mesiac. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Mortadela je u nás známa aj ako omáčka na špagety, ale v skutočnosti sa jedná o salámu z prasaťa. Čo tak si ale dať mortadelu bez toho, aby ste museli niekoho zabiť? Vegánska mortadela, kde sú hlavnou ingredienciou orechy, ale ten výsledok a chuť stoja určite za to. Túto salámu si musíte jednoducho vyrobiť. Celý postup nájdete na YouTube kanáli Living Like a Panda. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. Something where they live in hate and fear, so disconnected from the place we call home. Do I belong here? When I listen, then I know. I see it when the birds ride the breeze. I feel it when the river rushes over me.
this place anymore.